Rok 2017 sa v Prešove nesie v duchu oslav, kedy si pripomíname 770. výročie od prvej písomnej zmienky. Aj Krajské múzeum v spolupráci so štátnym archívom pripravilo jedinečnú výstavu pod záštitou predsedu Prešovského samosprávneho kraja Petra Chudíka a primátorky mesta Prešov Andrei Turčanovej. Výstava s názvom Prešov – mesto v srdci Európy trvá od 8. júna do 5. novembra. Verejnosti predstavuje prierez dejinným vývojom mesta za posledných 770 rokov. Návštevníci v múzeu si okrem exponátov týkajúcich sa jednotlivých historických etáp Prešova môžu zhliadnúť unikátne originálne listiny, ktoré sú zvyčajne očiam verejnosti nedostupné. Za ich sprístupnenie možno poďakovať štátnemu archívu v Prešove. Výstava sa dotýka konkrétnych celkov, ale aj významných a tragických udalostí, ktoré boli pre mesto kľúčové a nechali na jeho kultúrnom charaktere stopu. Oboznámite sa, akým smerom sa uberalo mesto vďaka cechom a remeslám, akú malo konfesionálnu či etnickú identitu jeho obyvateľstvo, aké následky mal pre mesto ničivý požiar v roku 1887, s čím súvisí aj organizovanie hasičstva v Prešove. Dozvedieť sa môžete aj o smutných udalostiach, ktoré nechali v tvári mesta výrazné jazvy, ako boli Prešovské krvavé jatky, poprava vojakov v roku 1918, prvý židovský transport či bombardovanie Prešova. Za zmienku určite stojí aj prvé trvalé osídlenie priamo v meste, ktoré dokladujú archeologické nálezy od 8. storočia, napríklad na Pavlovičovom námestí alebo na Slovenskej ulici v Prešove. Keďže mesto ležalo na dôležitej križovatke ciest, rozvíjalo sa v stredoveku ako remeselnícka a obchodnícka osada. Prvá písomná zmienka o Prešove pochádza zo 7. novembra 1247, v ktorej dostalo pomenovanie Epurieš. Z listinu Belu IV. Napriek tomu, že je iba z opisu, sa dozvedáme o sťažnosti cisterciánskych mníchov z Bardejova, ktorí obvinujú prešovských Nemcov, že si posunuli hraničné kamene na časť ich pozemkov. Nemci sa usadili v Prešove na mieste hlavnej ulici už v 12. storočí, a to na pozvánku samotného kráľa. Ten po tatárskych vpádoch pozýva hostí do spustošenej krajiny s cieľom, aby ju hospodársky oživili. Preto v roku 1299 panovník Ondrej III. Vďačne udelil nemeckým obyvateľom Prešova, ale aj Veľkého Šariša a Sabinova mestské výsady. Privilégium sa vzťahovalo aj na ostatné obyvateľstvo, aj napriek tomu, že bolo udelené Nemcom. Prešov sa tak vymanil spod nadvlády hradného panstva v Šariši a stal sa kráľovským mestom. Výstavu 770 Prešov, mesto v srdci Európy, si môžete pozrieť v Krajskom múzeu v Prešove do 5. novembra tohto roku.